penalty, to bolo 3-3. Z mužstva hostí to videli Matúš Čonka, Marek Linka a Martin Mikovič. Z domáceho týmu Adam Zrelák, Slobodan Simovič a František Kubík. Dámy a páni, vážení športoví priatelia, ešte raz vám všetkým ďakujem za vašu návštevu a ako som už spomínal, najbližšie futbalové stretnutie tu na Pastienkoch uvidíme v nedeľu o 19. hodine a bude to súboj Bustiev SK Slovan Bratislava Dac Dunajská Streda. V tejto chvíli vám všetkým ďakujem za návštevu a prajem vám príjemný večer a šťastnú cestu domov. Takže na záver ešte jedna ďakovačka. Poprosím, aby sme si všetci posadali a dáme si to naše, keď sme všetci belasi.